vám pekný deň, sledujete televíznu Reginu. V dnešnej Regine sa naladíme na novú cyklistickú sezónu. Zoberieme vás aj do zákulisia divadla z Pasáže, ktoré oslavuje 30 rokov. No a vezmeme vás aj na Kysuce, kde je najväčšia výstava kraslíc od jedného autora. Portál platy.sk dnes zverejnil porovnanie platov učiteľov, podľa ktorého nastupujúci učitelia zarábajú menej, ako niektorí zamestnávateľia ponúkajú robotníkom či sekretárkam bez maturity. V piatok 28. marca oslavujeme Deň učiteľov. Mnohí učitelia sa venujú žiakom aj nad rámec učebných osnov. Ďakujeme im, že naše deti nielen učia, ale aj vychovávajú. Na základnej škole Martina Kukučína v Dolnom Kubíne celý týždeň napríklad čítajú čokoľvek a kdekoľvek. Starý, pozor na kapse, aby si ich nepotratil. Nerečiem, že by sa nevykonalo, ale šla. Dnes ťažko jej padá zostať doma. Výber knihy bol podľa mňa celkom dobrý. Boli tam nejaké náračové slova, ja čítam trošku niečo iné. Do tanistry utarsoval to tak, že každý pár došiel hrubou drautou, aby sa spolu držal. Bolo to celkom zaujímavé, tešil som sa na to, lebo je voľná hodina a ešte si to aj teraz užívam. Ja rada čítam a veľmi som sa tešila na toho hostia, ktorý k nám príde. Aké máš otázky možno na Barborku? Že ako dievča, že ako pretlačila chalanov. To ťa bude zaujímať. Hej. Ready, go! Knihy mám celkom rada, síce nie je na to moc veľa času, teraz dúfam, že si ho troška nájdem. Čítala som Rysavu Jalovicu od Martina Kukučína a poviem ako, že detská moje skvelé prevedenie, ale aktuálne skôr sa zameriavam taký ten coaching, taký aj mental coaching, ale aj zdravotný, aj fyzický, tak skôr je takúto literatúru. Odvedú nás domov do pracovného tábora v Treblinke. Odvedieme ich do tábora smrti v Treblinke. Po vojne pôjdeme do novej vlasti Židov. Pre nich sa tým vojna skončila. My sa momentálne venujeme druhej svetovej vojne a jedným z takých najvýznamnejších momentov je práve to konečné riešenie židovskej otázky. A keďže roky chodíme z našej základnej školy do Osvienčimu, tak som sa rozhodol, že tú hodinu venujem práve tejto téme a knihám, ktoré sa tomu venujú. Na obálke knihy sú neslávne známe topánky, ktorých sa museli väzni v koncentračnom tábore vzdať. My pôjdeme s pánom učiteľom do Osvienčimu a tešíme sa tam všetci, lebo zistíme veľa vecí a budeme to vidieť naživo. A sme zvedaví, že ako to tam vlastne bude, aká tam bude energia. Čitateľský maratón je super, ale holokaust je zlá téma. Téma nie je ľahká, ale ja som aj deťom hovorila, že treba o tom hovoriť. Treba čítať, treba si urobiť svoj názor, ale aj sa podľa toho potom v živote správať. Len čo som vystúpil z vagóna, zbadal som svetlomet. Nehybne ostražito osvetľoval bránu a svetlo sa rozlievalo asi 50 metrov naokolo. Tento projekt je cesta, aby tie deti pristúpili k tomu, aby si prečítali, aby videli knihu, aby siahli po nej. Vieme, že v dnešnej dobe sa málo číta, tak by sme chceli troška podporiť to čítanie. Číta sa na všetkých vyučovacích hodinách, to znamená nielen na slovenčine, ale tak ako aj teraz sme v rámci matematiky, telesnej techniky, fyziky, chémie, proste na všetkých vyučovacích hodinách od 1. po 9. ročník sú zapojené všetky deti. Číta sa nielen v obyčajných triedách, ale v jazykových učebniach, v telocvični, v kuchynke, v knižnici našej školskej. Na tých netradičných miestach sa im to páči. Spojili sme napríklad v tej kuchynke čítanie spolu s varením, takže myslím si, že tie deti sú nadšené. Horúca kaša, viete, kde sa rodia sopky? No predsa hlboko pod zemou. A válkaj, dobre? Dohora, dodola, výborne. Ľudský mozog je vraj úžasný superpočítač, ktorý dokáže všetky možné neuveriteľné veci. Ak je to pravda, fakt netuším, prečo ma ten môj furt nahovára na samé hlúposti. Pardon. Výborne. Dobre, super. Najkrajšie sopky na Zemi vôbec sú stratovulkány. Majú strmy a symetrický púšer. Ak by sme stratovulkán rozdelili, zistili by sme, že je to tvorený striedajúcimi sa vrstvami stúpnutej lávy a popola, ktoré sa na seba ukladali i po niekoľko tisíc rokov. Poriadne.
aktivita prebieha nielen na rozhraní dosiek zemskej kôry, ale i na miestach, ktorým sa hovorí horúce škvrny. Len ho tam bývajte zatiaľ. Že dlho nemá Naopak. Dokonca aj Ukrajina. Azbuku, preto som zvolila Zaujímavé, že Všetko to. Orange. Excellent. Пройдешь горы, через реки и озера, придешь в сказку и там найдешь краски. Zatiaľ berieme len také základné slovká, len sme prelúskali tú azbuku a preto som zvolila rozprávku, ktorá je najjednoduchšia. Bežal kohút a ku kaluži pozrel sa do vody a naozaj pes pravdu hovorí. A теперь как это на украинском? Скажи нам. Запитав півень у собаки. Ти ходиш нерозмальований, сказав собака. Mne sa to páči, ja mám rád čítať. čo rád čítaš? Rozprávky, piesničky, také veľmi veľa knihy, encyklopédie. A v akom jazyku najradšej? Alebo v akom vôbec čítaš? V slovenskom a ukrajinskom. Іди прямо, нікуди не звертай. Nesmú sa bať hovoriť a keď aj nie je to slovanský jazyk a dajú tam nejaké anglické slovko, základ je dohodnúť sa. Keď sa chceme, tak sa dohodneme vždy. Півень пішов шукати олівці прямо. Videli